Zdravím vás z hlavného mesta Lotyšska z Rigy. Presunuli sme sa vlastne 300 km z mesta Vilnius, čo je hlavné mesto Litvy, a dostali sme sa tak vlastne do druhej pobaltskej krajiny. Tuto za mňou je Lotyšská akadémia vedy a že vraj je odtiaľ veľmi dobrý výhľad tam z hora. Sme tak trošku mimo centra, ja bývam v centre. Včera som prišiel večer. Poďme teda hore. Snáď nás tam pustia na jeden z tých balkónov a niečo od ťa uvidíme. Takže niečo si povieme aj o Lotyšsku, pozrieme si nejaké zaujímavé veci v tomto hlavnom meste a taktiež si povieme niečo o tej sovietskej okupácii nedávnej a tak ako to bolo s Litvou, tak aj s Lotyšskom. Niečo o tom. Tak poďme hore. Sme hore, trochu ma prekvapila tá cena, že 6 eur, vlastne 6 eur na to, aby som iba vyliezol výťahom na nejakú budovu. A čo už? No, tak sme hore, takto vyzerá hlavné mesto Lotyšska, Riga. Je väčšia populáciou ako Bratislava, uvádza sa, že má 600 až 700 tisíc obyvateľov. Žije tu až 1/3 všetkých Lotyšov. A jedna vec, čo ma prekvapila, že keď som sem išiel z toho hlavného mesta Litvy do hlavného mesta Lotyšska, je to iba nejakých 300 km a nedalo sa ísť vlakom, musel som ísť autobusom. No, pozrite sa tuto predo mňou, to je televízna väža, kam som tiež plánoval ísť. Je to niečo podobné, ako sme boli vo Vilniuse. Táto televízna väža je najväčšia väža vôbec celej Európskej únii. Len prebieha tam 5-ročná rekonštrukcia a plánujú to otvoriť až niekedy v roku 2023. Je tu trochu veterno, tak dúfam, že ma bude dobre počuť a zase to nebude šušťať. V Lotyšsku žije okolo 2 milióny ľudí. Aha, my už sme takmer úplne na vrchu, tu už je len pár poschodí nado mňou. A majú asi o trochu viac ako tretinu väčšie územie ako my, čiže majú viac miesta na jedného obyvateľa. Tu máte nejaké informácie o tej veži, má až 369 metrov. Eiffelová má 320. Máte to tu v nemčine, ruštine, lotyštine a angličtine. Tu je historické centrum, tam niekde okolo tej vysokej veže bývam v hoteli. Pôjdeme sa aj tam pozrieť, snad sa nám podarí ísť aj na tú vežu. Tu majú železnice. A toto je tiež celkom zaujímavá vec. A tie štyri relatívne veľké budovy. Tie sú tu odčas, možno ešte skôr ako prvá svetová vojna bola, alebo odčas prvej svetovej vojne, a je tam jeden z najväčších trhov vôbec v Európe. Lotyšsko patrí na prvé miesto krajín v EÚ, ktoré majú najväčší podiel menšín vo svojej krajine. Mal by to byť až viac ako jedna tretina. Majú tu 29% Rusov, 4% Bielorusov, Ukrajinci sú tu takmer 3%, Poliaci takmer 3%, 2% Litovci a tak ďalej. No a táto budova za mňou má 21 poschodí, bola dokončená v roku 1961 a má 107 metrov, čo je niečo približne tej výšky ako tie naše najvyššie budovy v okolí Eurovej, či Panorama City a podobne. Povedzme si jednu takú štatistiku, ktorá sa Slovákom asi moc nebude páčiť. Takže po tých sovietských časoch, pred 30 rokmi, kedy sa Lotyšsko stalo samostatnou krajinou, aj Estonsko a Litva, my Slováci sme mali ďaleko lepšie príjmy ako oni. No a odtedy sa to začalo meniť a už nás všetky tri krajiny predbehli, čiže Litva, Lotyšsko a Estonci už majú vyššiu priemernú čistú mzdu ako Slováci. A Estonci už dosť výrazne, oni to majú tuším nejakých, že v čistom majú 1300 eur, vyššie 1300 eur. A v hrubom 1600 eur priemernú mzdu. Takže niekde sa zrejme stala chyba za tých posledných 30 rokov, že takto postsovietsky postihnutý silnou krajiny nás tak rýchlo predbehli.
teraz sa nachádzame v hangáru, kde boli vzducholode počas prvej svetovej vojny. A nehali to tu Nemci, keď utiekli alebo odišli. Teraz to tu je obrovský trh, nielen táto budova, ale aj v okolí tejto budovy. A oni sú tuším takto prepojené, tu vedľa by mala byť hneď ďalšia. Tak poďme sa pozrieť. Ja by som bol rád, keby som našiel nejaké slnečné okuliare. Keďže tie posledné som si zabudol v taxíku v Los Angeles. A odtedy som nenašiel nejaké, čo by mi nejak padli do oka. Ak niečo potrebujete kúpiť, tak určite by ste to mali dostať tu. Obrovské miesto. Vidíte, tu máte ďalšie hangáry. Veľké. Je to aj dosť teplo. Táto posledná časť je plná rýb a mesa. To je tiež ešte vec, ktorú sme nespomenuli. Riga leží hneď pri mori, čiže oni majú aj morské pobrežie a dokonca dosť veľa kilometrov celé lotisko. Neviem, či nie až nejakých 300-400 kilometrov mori. Cítim tu veľa rybaciny teraz vo vzduchu. Tak a to boli trhy, veľká tržnica. A tu je autobusová stanica, na ktorú som včera v noci prišiel. Medzi autobusovou stanicou a mňou je teraz taký kanál, ktorý ide aj cez mesto. Dokonca sa robia na ňom aj túry. Čiže môžete si prenajať loďku, a ktorou pôjdete po tých kanáloch. No a čo sa týka tých covid opatrení, keď už je ten covid, tak spomeňme to. No, aby ste sa mohli, že tu funguje nejaký covid semafor, čo si začínam všimať, tento covid semafor majú vymyslený všade. Ako keby to bolo ovládané asi Európskou úniou a to nechápem prečo, keďže každý štát je samostatný a mal by mať svoje pravidlá a sám sa rozhodovať so svojimi vecami a nedávať na Európsku úniu alebo to je jedno. No a tu máte ten kanál. Ideme tam tým smerom do Starého mesta. Musíte byť očkovaní, aby ste mohli ísť do Lotyšska alebo mať po covide. Alebo tretia možnosť je PCR test. Ďalej sa musíte registrovať a musíte spĺňať to, že nejdete z nejakých tých krajín, kde je teraz rozmožený ten covid. No a ja keď som sem išiel tým autobusom, vo Vilniu som nastúpil na autobus, tam mi to skontroloval všetko vodič autobusu. Ináč ma nechcel pustiť donútra, dokonca som sa musel zaregistrovať aj na vládnej stránke Lotyšska. Potom som dostal nejaký QR kód, všetko som poukazoval, pustil ma a na hranicách nebol absolútne nikto. Pozrite, toto je rozdiel od Vilniusu, že tu majú aj električky. Vo Vilniuse som električky nevidel. A majú tu aj čajky, lebo sme pri mori. No a na hranici nás absolútne nikto nezastaví, iba sme tak prešli. To sú obrovské zvieratá, tie čajky. To sú ešte väčšie ako... prišla sa predvádzať. Čo napríklad táto. Táto je taká bojazlivá napriek tomu, že je väčšia. Čo robíš? Skoro na mňa vletel tento holub. Na malom kúsku koľko dopravy, tu za mňou električky, tu je vodná doprava, tam je autobusová a tam hore je vláková. Čiže 4 rôzne druhy dopravy na malom kúsku. Nachádzame sa v starom historickom centre mesta Riga. A ako môžete vidieť, všetko je tu také vydlaždené, kamenná dlažba. Veľa storočí pred nami.
A taktiež je tu taká architektúra, až je tu cítiť taký nádych škandinávskej architektúry. No a tu predo mňou jedna z takých najznámejších atrakcií mesta Riga, alebo pamiatok. Je to 107 metrov vysoký kostol svätého Petra z nejakého, tuším, nejaké základy boli postavené už v 12. storočí a postupne sa furt pristavoval v nejakom 14., 17. a tak ďalej. Je to dosť vysoké, otvárajú to o 10. ráno a dá sa ísť tam hore. Ale ty poviem, že tam nejdu žiadne výťahy, tak ja som sa rozhodol, že tam nepôjdem, nechce sa mi to šlápať. Ale predstavte si, že pred pár storočami už boli schopní postaviť takúto vysokú budovu, ktorú je vidieť takmer z každého rohu mesta Riga. Ono to centrum je relatívne veľké, všade je takáto dlažba a mne sa veľmi páčia takéto terasky, ktoré tu majú všade na ulici. Ešte iba nejakých 9 hodín ráno, mesto spí a tieto terasy budú čoskoro otvárať a budú plné ľudí. Vidíte, takto hneď vedľa kostola z 12. storočia. Je tu cítiť taký väčší rozdiel oproti Litve, čo sa týka tej architektúry. Musím povedať, že sa mi tu dosť páči, veď uvidíte. Postupne si môžeme povedať aj nejaké zaujímavosti o Lotyšsku. Ale ešte predtým, vidíte, tu je ďalší kostol, taký už menší. Tu vedľa mňa je ďalšia taká zaujímavosť Rigi. Tieto 4 zvieratá, je to podľa nejaké rozprávky, tuším nemeckej či akej. Takáto podobná socha je aj v Brémach, v meste Brémy. Mesto Brémy toto darovali Rige v roku 1991. A je to podľa rozprávky týchto 4 zvierat, ktoré vlastne už boli staré a ľudia ich poslali, že už nemajú o ne záujem, tak tieto 4 zvieratá sa nejak rozhodli, že budú muzikanti a pôjdu robiť muzikantov do mesta Brémy. Po ceste našli nejaký dom v lese. Keď sa pozreli do okna, tak tam videli zbojníkov, ktorí oslavovali krádež nejakú a rozhodli sa, že týchto zbojníkov vyženú. To sa im aj podarilo, vyhnali ich a nakoniec našli svoj nový život v tomto dome. To bol taký skrátený príbeh. A žili tam až do smrti. No a mesto Brémy darovalo túto sochu mesta Riga ako v roku 1991, potom čo sa Lotyšsko oslobodilo od Sovietskeho zväzu a má to vlastne značiť to, že vidíte, tu je nejaká stena a za tou stenou je ako keby nový svet, hej, čiže tie zvieratka aj Lotyšsko si asi ako keby našli nový svet a to je to, že sa dostali oslobodili od toho Sovietskeho zväzu. Je tu veľa barov a reštaurácií. Čo sa týka tých covid opatrení, môžete kľudne sedieť na terase a aj bez akékoľvek preukazu covid pasu alebo čokoľvek iného. Ak chcete ísť donútra, tak od vás pýtajú to isté, čo u nás. Čiže prinajmenšom ten PCR test, covid pas alebo to, že ste prekonali covid. Takže pre mňa to príde úplne nelogické, lebo to, že ste prekonali covid alebo že ste očkovaní, neznamená, že nebudete pozitívni. Skôr ten PCR test, ktoré dávajú na najnižšiu úroveň, si myslím, že má najväčšiu hodnotu, pretože ste boli testovaní nedávno a tým pádom je oveľa menšia šanca, že ste pozitívni. A samozrejme ani to, že ste pozitívni, ešte nič neznamená. Ale tak nechcem sa vyjadrovať tejto téme moc, lebo na to sú tu iní odborníci, ktorí dostávajú iné peniaze za to. No a poďme sa pozrieť ďalej takto viac do centra. A keby ste sa vedeli, aké sú tu ceny, tak môžete sa pozrieť napríklad tu. Burger nejaký 13 eur, hej. A je to niečo v angličtine? Tu máte guláš, gulášovú polievku 7 eur.
úplne v centre. Čiže tie ceny sú v podstate... A tak tu už je to trochu drahšie. Cheesecake 8 eur. Cezarov šalát s krevetami 15 eur. Taká zaujímavosť od Lotyšsku je, že majú jedny z najvyšších žien na svete. A preto sú asi aj dobrí v tom ženskom basketbale. A plus ďalšia taká vec, že majú, patria medzi krajiny, top krajiny na svete, čo sa týka počtu modeliek na jedného obyvateľa. Lotyšsko je vlastne krajina, kde sa produkuje veľmi veľa modeliek. Čo môžete koniec koncov vidieť aj v najbližších záberoch, teda ak niečo uvidíme, chodiť po ulici. No a toto je ďalšie také námestie. Tu sa rozhodli, tu zrejme sú nejaké bary alebo neviem čo, lebo stále tu je iba nejaká záhrada a asi tu chýbajú nejaké stoly a stoličky. Čiže tu sa tiež rozhodli, že na námeste dajú reštaurácie zrejme. Toto námestie som moc nepochopil, či je v prestavbe alebo kvôli nejakým nariadeniam alebo neviem čo. Alebo že sa im neoplatí podnikať. Táto biela budova, to je hotel, kde som strávil 3 noci. Dneska už odchádzam. Pôjdeme ďalej do iného štátu. A hneď oproti tu mám, vidíte, takúto starú budovu. A opäť ďalšie reštaurácie s terasou. A toto je celkom zaujímavá vec, to tu jazdí po celej Rige. A to sú také autobusy s pedálmi, kde šlapete. Aj máte tu barmana vlastného, niekto to riadi, neviem kto, asi nejaký zamestnanec. A vy šlapete a pijete pivo a beháte po námestí. Tu vám dajú sedačky, tu máte stôl, tu je strecha, to sa zdvihne. A videl som tu už niekoľko takýchto aut. Tam je volant, čiže šoféra máte vlastného. A je to vlastne party bicykel. V Bratislave neviem, či máme priestor, či naše ulice by zvládali takéto auta. Ale je to celkom halus, keď idete takto s kamarátmi a môžete pozerať po rôznych miestach a piť a bicyklovať popri tom, čiže robiť niečo aj pre telo. A tu môžete vidieť, že čašničky a barmanky už sa pripravujú do roboty. Už prichádzajú do práce. Ďalšou takou zaujímavosťou mesta Riga je, že majú jeden z najrýchlejších internetov na svete, celkovo aj Lotyšsko. A samotná Riga má 800 hotspotov, Wi-Fi hotspotov zadarmo po celom meste, za ktoré nemusíte ani vlastne platiť. No a vidíte, tu máme ďalšiu reštauráciu na ďalšom námestí. No a tu predo mňou je taký druhý najdominantnejší kostol alebo dielo vôbec celej Rige. Ste na tú veľkosť nielen toho kostola, ale aj námestia. Celé kamenné. Ďalšia taká zaujímavosť o Lotyšsku, že Lotyši pijú strašne veľa piva a my sa nachádzame na takej veľmi starej ulici. Predo mňou je ďalší kamenný kostol so zelenou strechou a tu môžete vidieť, že toto sú naozaj staré budovy, ale samozrejme musia tu ísť práve smetiari s veľkou dodávkou. Ktorí sa postavia presne predo mňa. To je neuveriteľné. Ešte raz, pretože tí smetiari nás tu dosť vyrušili. Nachádzame sa na takej staršej ulici. Môžete vidieť, že aj tento dom vyzerá tak staro. Aj vôbec všetky tu. No a tu, čo sa pozeráte predo mňou, tento biely dom, to je najstarší obytný dom v celej Rige. Niekedy z 15. storočia. Že vraj tam takedy žil pekár.
A tieto tri domy vedľa seba sa nazývajú Traja bratia. Je to jedna z takých pamiatok Rigi. Tieto dva boli tiež neskôr postavené, ale tiež patria medzi jedným z tých najstarších. A tu v týchto domoch normálne ľudia bývajú. A prečo sa to volá Traja bratia? Je to kvôli tomu, že v Tallinne, v Estonsku majú tri sestry. Tak si povedali, že toto tu, tieto tri domy nazveme Traja bratia. Len si predstavte, keď napríklad vo vašom dome bývate 20-30 rokov a koľko generácií sa vystredalo za tých 500 rokov v tomto dome napríklad. Koľko ľudí tu vychovalo svoje deti, riešilo svoje problémy. Tam za mňou, hneď vedľa toho smetiarského auta, môžete vidieť lotiskú zástavu. A to je jedna z ďalších zaujímavostí lotiska, že majú druhú najstaršiu zástavu vôbec na svete, ktorá bola vyrobená a dala sa do používania od roku 1280. Jediná krajina, ktorá má dlhšie používanú zástavu, je Dánsko. Ďalšie také tri zaujímavosti Lotyšov sú, že majú až 500 kilometrov, takmer až 500 kilometrov pobreží morských tam na severe. Národným športom je ako ináč hokej, aj keď my ich dosť často asi porážame v tom hokeji. No a takou asi najprekvapivejšou zaujímavosťou je to, že Lotyši vlastne vynašli džíny, jeden z Lotyšov. Čiže ak budete si najbližšie obliekať rifle, džiny, tak si spomeňte, že pochádzajú z Lotyšska. No a ten, kto ich vynašiel, vlastne spísal, sa dohodol potom s firmou Levi Strauss a začali vyrábať hromadne tieto rifle. A pozrite sa, za mňa je ďalšia taká budova zaujímavá. A zaujímavá je s tými mačkami na, hore na streche. Na jednom špici, aj tu na druhom špici. Táto budova sa volá, že Cat House, čiže mačací dom. Tieto hodiny za mňou majú taký romantický symbol, pretože dlhé roky sú používané a boli používané ako stretávací bod pre páry, ktoré išli spolu na rande. Takže romantický symbol Rigi. A tu máte klasický nápis Riga. Toto sa stretávam poslednú dobu všade, vo všetkých mestách, veľkých aj malých, že majú nejaký nápis. Ja si nespomínam, že Bratislava by mal taký nejaký nápis niekde, ktorý vyrobil reklamu Bratislave a turisti by sa tam fotili, čiže by šírili meno Bratislavy. Tu opäť máme ten kanál, ktorý preteká Rigou, po ktorom si môžete prenájať loďku a previesť sa. Ale tu je zaujímavejšia vec, taká historická. Je to pamätník slobody, takzvaný Freedom Monument. A tento Freedom Monument bol postavený veľmi dávno, ešte predtým, ako boli Lotyši okupovaní Rusmi počas druhej svetovej vojny. Je to vlastne taký symbol ich nezávislosti, že sú samostatná krajina. No, ale potom počas druhej svetovej vojny, keď sa to všetko zmenilo a začali byť vlastne okupovaní tými sovietským zväzom a stali sa súčasťou Sovietskeho zväzu, tak Sovieti mali veľký problém s týmto pamätníkom a chceli ho zbúrať mnohokrát, ale nie je to také jednoduché, lebo bali sa tej zbúry obyvateľov a rôznych takýchto šľakých vecí.
tak nakoniec ten pamätník, mali už aj miesto neho vymyslené veci, že čo tu postavia iné pamätníky, iných mien, ale nechceli tu proste tento pamätník z slobody trpieť. Dokonca si vymýšľali, že tam tie tri hviezdičky, tam hore, čo tam drží tá socha, že to sú vlastne Lotyšsko, Litva a Estonsko. A že matka Sovietský zväz ich zjednotil. Ale to samozrejme nie je zmysel, no. No a čiže týmto je ten pamätník zaujímavý a vydržal do toho roku 1990-91 a odtedy je takým hlavným symbolom tej nezávislosti celého Lotyšska. No a tu kúsok ďalej máme taktiež, ak sme boli kde sme to boli? V Litve, vo Vilniuse, tam v tom múzeu holokaustu, a čo tam mali väznicu ústredňa KGB bývala, tak to isté majú aj tu, ale keďže ono je to už v podstate dosť podobné, som pozeral tie fotky, takmer identické, tak tam už nepôjdeme, ale majú tu presne to isté aj tu. Čiže to, čo sa dialo v Litve, sa dialo aj tu v Lotyšsku. Ono, keď sa chcete ísť pozrieť do Lotyšska, tak hlavne do mesta Riga, tak vám stačí taký víkend, predĺžený víkend možno, keď sa chcete ísť zabaviť aj do mesta, vypiť si s kamošmi a tak. Sú tu aj nejaké okolité miesta, kde sa dá ísť pozrieť. Ešte treba dodať, že Lotyšsko je veľmi lesnatá krajina. Neviem, či až polovica krajiny není zalesnená. A taktiež veľmi vodnatá. Však už je kúsok od Fínska a Fínsko je, má najviac jazier na svete snať. A toto je najširší prechod prechodcov, aký som kedy videl. Snaď 20-30 metrový prechod. From Riga. Below from Riga. And Iceland, and Estonia, Lithuania, and Russia, and America. Everybody. This is my home. Okay.